Čaute ľudia, som Oliver, vítajte pri prvom ďalšom videu a dneska som v reštaurácii u Jakuba v Žiline, ako môžete vidieť aj tu, a mám tu tento nádherný vypražaný syr s hranolkami a s kečupom a idem ho spolu s vami ochutnať, aby ste vy nemuseli. Strašne ťažko sa krája. Obyčajný vypražaný syr, nič zvláštne na ňom, teda až na ten obal. A hranolky podľa mňa tiež budú úplne klasické, ale poďme ich vyskúšať. Hranolky úplne klasické, môžete ísť s hocikam inám a bude lepší. Čaute.